Došiel za mnou s námi, sme sa bavili, úspešný človek. A sa ma pýtal, že či medituje. Hovorím, že hej, furt, všade. Nepotrebujem mať na to vyhradených 30 minút. Stačí sa snažiť na silu dostať nápad. Odrazu máte ticho v hlave, aj na pol hodinu. Meditácia jak bič. Ale teraz som už aj videl, mám druhého kamaráta a ten dostal aj diplom za meditáciu. Za chvíľu dostanete čierny pás v meditácii. Proste my na všetko potrebujeme nejaký absolútny nezmysel. Absolútny. A kľúč žiadny vnútorný. Môžeš mať čierny pás z 8-hodinovej meditácie. A je to vlastne taká nevedomá manipulácia, tento algoritmus. Ale tak, ako je to vo všetkom, tak, jak sú okuliare pravdy, jak sa hovorí, ktoré si nasadíš raz a v užívateľskej príručke máš, že už si ich v živote nemôžeš dať dole. Začneš tie veci vidieť. Viete, aký je najlepší algoritmus? Aj ten je ovplyvnený algoritmom.